Ahojte a vítajte na joge s Hánkou. Dnes si dáme takú pohodovú hatha jogu na každý deň, ktorú si môžete zacvičiť ráno, cez deň alebo aj večer. Uvoľníme telo, natiahneme a prebudíme naše svalstvo. Tak si roztiahnite podložky a ideme na to. Tak, začneme dnes v sede. Tak si zvolte set, aký vám je príjemný, pohodlný, nemusí to byť turecký set, akýkoľvek, aký je ten pravý váš. Ak máte knihu alebo blog, tak si ju dajte pod zadok, aby ste boli trošku vyššie, chrbticu mali vzpriamenú a lepšie sa vám tak sedelo. No a ako vždy začneme takým stíšením sa, trošku uvedomením si samého seba. Tak môžete buď sklopiť zrak alebo zatvoriť oči. No a skúste sa napojiť na svoj nádych a výdych. Aby ste sedeli pekne vzpriamene, tak si predstavte, že s nádychom vás niekto povytiahne za hlavu o kúsok vyššie, s výdychom uvoľníte ramená ďaleko od uší, brúško máte aktívne, chrbtica pekne vzpriamená. No a skúste s každým nádychom prehlbovať váš dých a s výdychom sa uvoľňovať a utišovať svoje myšlienky. No si uvedomte, kde práve teraz sedíte, možno sa započúvate do zvukov, či už v dome alebo vonku, aby vás potom počas hodiny nerušili, teraz si ich len uvedomte. No a započúvajte sa potom do zvuku vášho nádychu a výdychu. Ak poznáte techniku Ujjayi dých, tak určite ho môžete teraz využiť. Je to dých, ktorý pripomína šum mora a veľmi pomáha pri uvoľňovaní a stíšení sa tak, aby ste boli práve tu a teraz. Tak si to aj slúbte, že počas celého cvičenia sa budete snažiť sústrediť sami na seba, na svoj dých a necháte myšlienky na minulosť a plány do budúcnosti na chvíľu bokom, ale užijete si ten moment, ktorý sa deje práve teraz. Môžeme si spojiť ruky pred srdcom, pomaličky otvoríme oči, trošku sa usmejeme a začneme s hlbokým nádychom. Rozcvičku, pôjdeme s rukami dopredu, nad hlavu poriadne sa natiahneme, nadýchneme a s výdychom vrátime ruky dole. Zopakujeme ešte dvakrát. Poriadny hlboký nádych, hlboký výdych, hlboký nádych. A s výdychom ruky uvoľníme, môžeme ich dať pozdĺž tela, rozcvičíme trošku krk, s nádychom sa pozrieme do jednej strany, s výdychom na stred a s ďalším nádychom do druhej. Tak, zopakujeme ešte párkrát, aby sme poriadne uvoľnili krk. Môžete zatvoriť oči a vnímajte, čo sa deje v svalstve, v krčnej oblasti. Ako ste sa vyspali, či nemáte niečo zaseknuté, stuhnuté. Tak sa to snažíme jemnými pohybmi a hlbokým nádychom a výdychom teraz uvoľniť. Tak, môžeme dokončiť, zastavíme na stred, pôjdeme s rukami opäť pred srdce s nádychom dohora. A s výdychom sa teraz otočíme do ktorejkoľvek strany. Jedna ruka pôjde na stehno, druhá ruka za zadok a chvíľočku tu zotrváme v rotácii. Pozeráme sa teda k stene za nami a temeno hlavy sa snažíme ťahať k stropu. Tak, hlboký nádych a výdych. Tak,
Tak teraz ruku, ktorú máme za zadkom, s nádychom zodvihneme, potiahneme ju šikmo dohora a potom dopredu a necháme ju ovísať ponad opačné koleno. Čiže naťahujeme poriadne stranu tela, pošleme tam hlboký nádych a výdych. Ešte jeden nádych. A s výdychom potom pokračujeme s rukou dole, ideme k tomu kolenu, prekrížime ruky a tu sa tak vyvesíme, zostaneme v predklone. Hlboký nádych a výdych do medzilopatkovej oblasti. Tak, s ďalším nádychom pomaly stavec postavci sa narovnáme, ruky necháme prekrížené, no a ak sa nám podarí, tak aj prepletieme ruky pred tvárou. S nádychom trošku povytiahneme lakte dohora. No a zotrváme tu na hlboký nádych a výdych. Tak, ruky rozpletieme, uvoľníme, pôjdeme hneď do druhej strany, takže s nádychom ruky k stropu a s výdychom otáčame sa do druhej strany. Takže zostaneme v rotácii, jedna ruka na stehno, druhá ruka za zadok, hlboký nádych a výdych. Znovu sa snažíme s nádychom temeno hlavy ťahať k stropu a s výdychom možno ešte o niečo viac rotovať hlavou dozadu. Tak, s ďalším nádychom ruka, ktorá je za zadkom, sa natiahne dozadu a prejde k stropu, až potom ovísa ponad druhé koleno. Čiže tak, aby sme cítili pekné natiahnutie v boku. Hlboký nádych a výdych. No a potom potiahneme ruku dole smerom ku kolenu, položíme naň a zostaneme vo vyhrbení, ruky sú prekrížené, hlboký nádych a výdych. Tak, s ďalším nádychom stavec postavci sa vyrovnáme, ruky prekrížime a možno aj prepletieme, ak sa nám podarí. Komu sa nedá, zostane len prekríženými rukami, komu sa dá prepletie, s nádychom trošku zodvihneme lakte, hlboký nádych a výdych. Môžeme ruky uvoľniť a budeme teraz prechádzať na A4 do pozície mačky. Odložíme teda knihu alebo blok, ak máte. No a prejdeme na dlane, na kolená. Trošku sa tu rozpohybujeme. Takže dáme klasický máčací chrbát. S nádychom otvoríme hrudník, brúško klesne, pozrieme sa dopredu a s výdychom zastrčíme kostrť, stavec postavci vyhrbíme. Tak, zopakujeme párkrát v rytme vlastného dychu. Snažte sa vždy cvičiť tak, aby ste svoj nádych a výdych aj počuli. No a vnímajte, čo sa deje v svalstve pozdĺž vašej chrbtice. Dobre, môžeme sa zarovnať na stred. Zaprieme teraz špičky do podložky a s hlbokým nádychom zodvihneme kolena len centimetrik od podložky. Chvíľočku tu zostaneme, aby sme prebudili brúšne svalstvo. Hlboký nádych, hlboký výdych. Prsty na rukách sú roztiahnuté, dlane pritisnuté, hranami dlani k podložke. Stále hlboký nádych a výdych. Kto nevládze, oddychne si. Kto vládze, vyskúša zotrvať so mnou. Ešte pár nádychov a výdychov. Výborne, ešte jeden nádych. A s výdychom potom vytlačíme zadok dozadu dohora, do pozície pes hlavou dole. No a môžeme si tu poprestupovať z päty na pätu. Vnímajte príjemné pálenie vašich lítok a stehien. No, snažte sa v tejto pozícii pouvoľňovať celú zadnú stranu vášho tela.
hlboký nádych a výdych. A potom s ďalším nádychom budeme znovu akoby prechádzať na 4, ale opäť len centimetrik nad podložku. S výdychom zádok dozadu dohora. No a budeme opakovať v rytme dýchu. Nádych kolena nad podložku, výdych zádok dohora. Vnímame, ako pracuje naše brušné svalstvo. Tak, a zostaneme v pozícii pes hlavou dole. Položíme teraz ľavú nohu na podložku, pravá noha pôjde dohora, poriadne sa za ňou natiahneme s nádychom. S výdychom pokrčíme, ideme dopredu, ťukneme do pravého lakťa. S nádychom zase otlačíme dohora, s výdychom ideme cez telo k ľavému lakťu, čiže trup je v pozícii dosky. S nádychom sa opäť vytlačíme, no a s výdychom ťaháme koleno k čelu a potom prestúpime medzi dlane do takého poriadneho výpadu. Koleno zadnej nohy si dáme na podložku, predné koleno kontrolujeme, že je zhruba nad pätou, no a chvíľočku tu zotrváme v natiahnutí. Ak máte po ruke blog alebo knihu, možno vám teraz pomôže, ak sa vám zdá, že zem je vám príliš nízko a hrbíte sa pri tejto pozícii, môžete si položiť ruku na blok, aby ste pekne vystreli chrbát. Tak, držíme v pozícii, trošičku sa usmejeme, aj keď tá pozícia možno dosť ťahá, ale naťahujeme teraz pekne ľavé stehno a tiež sval iliopsoas, takže tu zotrváme a predýchame. Tak, výborne. Teraz s ďalším nádychom pôjdeme zadkom dozadu, budeme narovnávať prednú nohu. Môžeme si trošku pätu posunúť dopredu. Špičku pravej nohy dáme k stropu. Snažíme sa mať zhruba pravý úhol v zadnej nohe, čiže medzi lítkom a stehnom. S nádychom sa trošičku narovnáme. Predné koleno sa snažíme mať čo najviac vystreté, môže byť samozrejme trošičku pokrčené. A s výdychom sa ideme ohýňať smerom do predklonu ponad pravé koleno. Hlboký nádych a výdych. Cítime príjemné pálenie v zadnej časti pravej nohy. Dobre, s ďalším nádychom cupitáme dlaňami znovu dopredu, môžeme odložiť knihu alebo blok. Znovu prejdeme do výpadu, takže zarovnáme pätu pekne popod koleno. Ľavú ruku si dáme na podložku, pravá ruka sa otvára, ideme do rotácie smerom k stropu. No a môžeme zadnú špičku zaprieť, zodvihnúť koleno, hlboký nádych a výdych. Snažíme sa pekne ťahať za stropom pravou rukou, hlboký nádych, hlboký výdych. Tak, super, pravá ruka ide dole a teraz vymením ľavú ruku, čiže dáme si ju vedľa chodidla. Zadná noha sa otočí chodidlom tak, aby bolo zarovnaná s kratšou stranou podložky. Znovu, ak potrebujete, možno vám pomôže kniha alebo blok, ak je vám zem príliš nízko. No a vytiahneme sa teraz ľavou rukou k stropu, hlboký nádych a výdych a potom ľavú ruku presunieme ponad ucho, čiže sa ťaháme k stene pred nami. Naťahujeme celú ľavú stranu nášho tela. Cítime ten ťah od chodidla až po prsty na rukách. Hlboký nádych a hlboký výdych. Výborne, potom prechádzame ľavou rukou. Na podložku odložíme knihu a zanožíme do dosky. Čiže obidve nohy sú vzadu, držíme sa pekne na špičkách, na dlaniach a môžeme sa trošku rozkolísať dopredu, dozadu. Neprepadáme v centre tela, držíme pekne brucho pevné, zádok je ani vysoko, ani nízko.
Tak, položíme si teraz kolena na podložku, no a pomaly klesneme dole a dáme si s nádychom kobru. Čiže sa potiahneme trošičku dohora, s výdychom dole a zopakujeme ešte 2-krát. Nárty sú na podložke, panva je na podložke, s nádychom dohora, s výdychom uvoľníme. Tak, a s ďalším nádychom sa otlačíme, dáme si kolena na široko, pôjdeme do pozície dieťa. Čiže dosadneme na päty, oprieme čelo o podložku, vydýchneme a uvoľníme. S ďalším nádychom sa zodvihneme opäť na 4. Takže sa zarovnáme, kolena pod bedrami, dlane pod ramenami, prsty na rukách roztiahnuté. Zaprieme špičky do podložky a znovu s nádychom sa otlačíme kúsok centimetrik nad podložku a s výdychom vytlačíme zadok dozadu dohora. A s ďalším nádychom opäť dopredu, s výdychom dozadu. Tak, a pokračujeme v rytme dýchu. Lakte nemáme prepnuté, jemnú linko pokrčené. S nádychom kolena nad podložku a s výdychom zadok dozadu dohora. Tak, s ďalším výdychom zostaneme v pozícii pes hlavou dole, môžeme si trošku poprestupovať a uvoľniť. No ak cítite potrebu, kľudne sa tu zhlboka nadýchnite a vydýchnite ústami, uvoľnite. Tak, pravá noha teraz pôjde celá na podložku, chodidlo a ľavá noha dohora. Snažíme sa rukami otiahnuť k stropu, s výdychom ju krčíme, prechádzame dopredu, ťukneme do ľavého lakťu. S nádychom znovu otlačíme, s výdychom dopredu ťukneme do pravého lakťa. Nádych otlačíme hore, výdych ťaháme smerom k sebe koleno a prestúpime medzi dlane. Tak, zadná noha ide na podložku, znovu zotrváme chvíľočku v tomto hlbokom výpade. Ak je treba, pomôžeme si s blokom. Hlboký nádych, hlboký výdych, len kontrolujeme, že predná noha je pekne koleno nad pätou. Tak, predýchame ten ťah, ktorý cítime možno v trieslách alebo v pravom prednom stehne. Trošičku sa usmejeme v tejto nie pre každého príjemnej pozícii. Tak, odložíme potom blok a budeme zádkom znovu prechádzať dozadu. Predná špička pôjde k stropu, koleno len jemnúčko pokrčené, s nádychom cítime rovný chrbát a s výdychom ho prehneme ponad ľavé koleno, hlavu môžeme vyvesiť a predýchame. Nezabúdajte na hlboký nádych a hlboký výdych. Dobre, s ďalším výdychom pôjdeme cúpitať zase dopredu do výpadu. Len si zarovnáme prednú nohu pekne. A pätu pod kolenom. Pravá ruka zostane na podložke, ľavá ruka sa teraz otvára, ide k stropu a zadnú nohu môžeme zodvihnúť, zaprieme špičku, koleno zdvihneme, opäť sa aktívne ťaháme, čiže nie sme tu len tak vyvalení v tej pravej ruke, ale ťaháme sa k stropu za ľavou rukou, hlboký nádych a hlboký výdych.
Tak, ľavá ruka ide na podložku z vnútornej strany, čiže hneď vedľa chodidla. Zadné chodidlo sa otočí, celého položíme na podložku, tak aby sa zarovnalo s kratšou stranou podložky. No a ľavá ruka teraz pôjde smerom k stropu, pravá. Hlboký nádych, hlboký výdych. No a potom ju presunieme ponad ucho alebo pravé líce. No snažíme sa čo najviac otvárať k stropu, naťahovať pravú stranu nášho tela. Tak, s výdychom pravú ruku dáme na podložku a prejdeme prednou nohou do dosky. Tak, hlboký nádych, hlboký výdych v doske. Môžeme sa trošku rozkolísať dopredu, dozadu, ak treba. No, skúsime teraz s kolenami od podložky sa navážiť dopredu a kontrolovane klesnúť dole. Tak, super. Znovu si dáme 3 nádychy v nízkej kobre. S výdychom dole. Otvárame hrudník. No a teraz si dáme jednu dlaň na druhú, chvíľočku si tu oddychneme. Môžeme rozpohybovať panvu zo strany na stranu. Necháme päty, aby padali do vonkajších strán a predýchame. Vrátime si dlane popod ramena. S nádychom sa odtlačíme na 4. Tu sa len zarovnáme. Skontrolujeme pekne, že máme roztiahnuté prsty na rukách. Preklopíme špičky, zadok dozadu dohora. Hlboký nádych a výdych v pozícii pes hlavou dole. Kolena môžu byť jemnočko pokrčené, päty od podložky. Snažíme sa hlavne aktívne odtlačať od rúk smerom dozadu a dohora. Uvoľňujeme krk, nie je v napätí, hlava padá smerom k podložke. Tak, dobre. Ľavá noha ide na podložku, pravé chodidlo sa dvíha smerom k stropu s nádychom, s výdychom pokrčíme, prestúpime dopredu a prejdeme do vysokého výpadu, čiže sa odtlačíme od podložky dohora. Zadné chodidlo je len špičkou na podložke, predné koleno nad pätou, podsadíme trošku panvu, aby sme cítili, že nemáme tu uvoľnené brúško, ale brúško je zatiahnuté, panva podsadená, zadné koleno sa snažíme mať pekne narovnané, no s nádychom prejdeme rukami dohora, hlboký nádych, hlboký výdych v tejto aktívnej pozícii vysokého výpadu. Uvedomte si, čo cítite, kde cítite silu vášho tela, kde cítite natiahnutie, otvorenie. Tak, výborne, budeme prechádzať do rotácie, čiže budeme sa otáčať doprava, otáčame sa, rozpažujeme pritom ruky, ľavá ruka ide dopredu, pravá ruka dozadu. Hlboký nádych, hlboký výdych, zostaneme tu otočení k stene vpravo. Ťaháme tú zadnú ruku pekne, aby bola rovnobežne s podložkou. Tak, s ďalším nádychom ruky idú dopredu a my sa opäť otáčame, teda ruky idú dohora, otáčame sa doľava a prejdeme do pozície bojovník 2, čiže sme otočení celou pánvou vľavo, predná noha zostáva ako bola, koleno pekne nad pätou, predná špička dopredu, zadné chodidlo je na podložke, zarovnané s kratšou stranou podložky. Cítime vonkajšiu hranu zadného chodidla, ako je pritisnutá k podložke, zadné koleno je vystreté, predné je pekne nad pätou. Cítime, že chrbticu máme vzpriamenú, nenakláňame sa ani do jednej strany. Môžeme potom rozpažiť ruky, pozrieme sa ponad prsty na pravej ruke a sme v dokonalej pozícii bojovníka 2.
Tak, snažíme sa tu uvoľniť ramená, aj keď paže sú napnuté, ale aby ste neťahali ramená hore ku tvári, ale uvoľníme ďalej od uší. A hlboký nádych, hlboký výdych. Nás opäť sprítomní v tomto momente, uvedomte si silu vášho tela. Výborne. Pretočíme prednú dlaň, s nádychom s ňou pôjdeme dohora. Ľavá ruka sa jemnočko oprie o stehno a my sa naťahujeme. Predné koleno ale zostáva pokrčené. Hlboký nádych, hlboký výdych. Pozeráme do pravej dlane. Tak, super. Ešte jeden nádych. A s ďalším výdychom prechádzame dopredu, krčíme pravú ruku, opierame predlaktie o pravé stehno, no a ľavá ruka pôjde dohora. Kto chce, komu sa máli, môže pravou rukou prejsť na podložku. Opäť tu môže pomôcť blok alebo kniha, ak treba. Hlboký nádych, hlboký výdych. Tak, zapojíme z centrum nášho tela a pomaly sa zodvihneme späť do bojovníka 2. Vystrieme prednú nohu, obe nohy teraz otočíme dopredu, no a len otočíme sa na druhú stranu, čiže ľavá noha sa teraz otáča tak, aby bola špička smerovala dopredu, čiže k zadnej strane vašej podložky, je to náročné vysvetliť, ale verím, že chápete. A koleno je priamo nad pätou, zadná noha, chodidlo zostáva zarovnané s kratšou stranou podložky. No a sme teda v pozícii bojovníka 2. Na druhú stranu môžeme rozpažiť ruky, hlboký nádych, hlboký výdych. Znovu sa snažíme nenavážať dopredu. Kontrolujeme si jedným očkom aj predné koleno, aby nám neutekalo do vnútornej strany, ale bolo pekne nad pätou, radšej ho zatláčame do ľavej strany. Tak a predýchame. Cítime silu oboch našich nôh, pravá noha vystretá, ľavá noha pokrčená v kolene. Pretočíme ľavú dlaň, s nádychom ju ťaháme k stropu, pravá ruka sa jemnočko oprie o stehno, hlboký nádych, hlboký výdych, pozeráme do ľavej dlane, cítime natiahnutie ľavej strany nášho tela, nášho trupu a pásu. Tak a pomaly ideme dopredu, pokrčíme ľavú ruku, oprieme predlaktie o stehno a pravá ruka ide k stropu. Znovu, kto chce, môže prejsť aj dlaňou ľavej ruky na podložku. Hlboký nádych, hlboký výdych, krásne otvárame hrudník. Super, zapojíme centrum tela, pomaly sa zodvihneme späť do pozície bojovníka. No a prejdeme teraz len na špičku zadnej nohy, aby sme sa opäť dostali do výpadu, ale teraz teda na druhú nohu, na druhú stranu. Pánvu trošku podsadíme, aby nebolo brúško uvoľnené, aby sme cítili silu brušného svalstva, hrudník je otvorený. No a ruky môžeme presunúť ponad hlavu. Hlboký nádych, hlboký výdych. Takže zadná noha je v kolene vystretá a opiera sa len špičkou o podložku. Tak, super. Prejdeme aj do rotácie. Ideme sa otáčať vľavo. Ľavá ruka ide dozadu, pravá ruka ide dopredu. Hlboký nádych, hlboký výdych. Snažíme sa zarovnať ruky, aby boli rovnobežne s podložkou. Je to náročná pozícia, preto naozaj využite váš hlboký dých. A s ďalším nádychom prejdeme rukami dohora, otáčame sa a prejdeme až do otočenia sa úplne doprava. Vystrieme prednú nohu, zarovnáme špičky smerom ku mne dopredu a prejdeme päta špička do zarovnania.
Tak, dáme si teda chodidlá zhruba na šírku pánvy, pekne skontrolujeme, že obe špičky nám smerujú dopredu, kolená nie sú zamknuté, ale jemnúčko uvoľnené, panvu podsadíme, brúško pevné, hrudník otvorený, ramena ďaleko od uší, môžeme uvoľniť ruky, zatvoriť oči a vnímať naše telo. Ako sa teraz cíti, ako je prebudené, prekrvené, natiahnuté. Užijeme si túto statickú pozíciu hory. Tak a ešte si trošku zabalansujeme. Môžete otvoriť oči, ak ste mali zatvorené. Spojíme si ruky pred srdcom. Zostaneme teraz ľavou nohou na podložke. No a skúsime pravú nohu odlepiť. Čiže pokrčíme koleno, zodvihneme. Tá stojná noha je vždy trošku pokrčená v kolene. To nám pomôže balansovať. Ak potrebujete, buď sa prichyťte steny, alebo sa pozerajte na nejaký nehybný bod, buď pred vami, alebo na podložke. Pomôže vám tiež, keď máte spojené dlane pred srdcom. Ak cítite, že balans je v poriadku, kľudne prejdite nohou aj trošku dohora a môžete ju prechytiť vašimi dlaňami. Tak, tu si môžeme trošku rozcvičiť členok. Pokrúžime do jednej strany, do druhej. Vnímame, že centrum tela je pevné. Vtedy nám to tak pomôže, keď vlastne celé svalstvo je spevnené, drží nás, balansuje. Hej, že nebalansuje len tá noha, ale naozaj nás drží centrum tela. No a skúsime si teraz prechytiť nohu, koleno len do ľavej ruky a skúsime sa otvárať, pravou rukou prechádzať do prava a možno až dozadu a skúsime tam posunúť aj našu hlavu. Hej, čiže otvoríme ruku dozadu, hlboký nádych, hlboký výdych. To je ono. No a skúšame, čo to dá, koľko vydržíme. Vnímame, čo sa deje v našom chodidle. Vnímame, čo sa deje v celej ľavej nohe. Hlboký nádych, hlboký výdych, nezabúdame naň. No a keď cítime, že máme dosť, pomaly prechádzame dopredu a zarovnáme sa tu znovu a trošku uvoľníme. Tak, predýchame to. Uvoľníme jednu, druhú nohu a pôjdeme na druhú stranu. Takže pravá noha teraz zostane stojná a ľavú skúsime zodvihnúť dohora. Čiže balansujeme na pravej. Najskôr nájdeme tú svoju stabilitu, ten svoj balans. Cítime, že brucho je pevné, no a môžeme sa prechytiť rukami za koleno, rozcvičiť členok do jednej, do druhej strany. Popúkať trošku. Tak, no a keď cítime, že balans máme, tak si prechytíme nohu len do pravej ruky, no a skúšame zase otvárať sa vľavo a možno sa nám podarí presunúť dozadu aj náš pohľad. Hlboký nádych, hlboký výdych. Vnímame, čo sa deje v našom tele, čo sa deje v pravej nohe a čo sa deje tiež v našej mysli. Niekedy tam prichádzajú také myšlienky, že toto som nedala, toto neviem, toto mi nejde. Nebuďte na seba príliš prísni, o nič nejde, naozaj. Si to skúste užiť, len sa hráme, len balansujeme, nikto vás pritom nevidí, ak padáte, nič sa nedeje. A keď cítite, že máte dosť, ja už teda cítim, tak pomaly prechádzame dopredu a uvoľníme ľavú nohu. Znovu trošku poprestupujeme z nohy na nohu, aby sme ich uvoľnili. No a už budeme prechádzať do sedu, tak si prejdite na začiatok podložky. Poďte s nádychom s rukami dohora. S výdychom budeme prechádzať do hlbokého predklonu. No a potom pokrčíme kolena a dosadneme si na podložku. Zhruba do stredu podložky, aby sme sa teda potom mohli prevaliť na chrbát. Takže poďte spolu so mnou, užite si to. Nechajte si kolena pokrčené, trošku sa poprevalujte zo strany na stranu, pomojkajte sa. No a v duchu sa pochválte za to, ako vám to išlo. Tak, dáme si ešte pozíciu šťastného dieťaťa. Vyskúšajte si prechytiť chodidlá z vonkajšej strany vášho chodidla do rúk. No a vytlačíme potom chodidlá smerom k stropu, kolena ťaháme
k podpazušiu a snažíme sa aj kostrč tlačiť k podložke, aby sme mali chrbticu pekne celú na zemi, na podložke. Hlboký nádych, hlboký výdych. Snažíme sa vytvárať protisilu rukami ku chodidlám. No a uvoľniť sa v tejto pozícii. Ak je vám to príjemné, môžete sa aj trošku rozkolísať zo strany na stranu. Pomaly uvoľníme, pokrčíme kolená, no a už budeme prechádzať do záverečnej časti hodiny. Tak ak ešte potrebujete, položte si chodidla na podložku, na šírku podložky a trošku si pouvoľňujte kolená zo strany na stranu. Teda uvoľňujeme vlastne triesla, ale prechádzame kolenami zo strany na stranu. Tak, no a už sa dáme do záverečnej šavásány. Takže si natiahneme nohy na podložku, ruky pozdĺž tela, dlaňami dohora a uvoľníme celé telo. Uvedomíme si, ako sa teraz po cvičení cíti. Ak chcete, môžete si položiť ľavú ruku na srdce, pravú ruku na brucho, aby ste lepšie vnímali svoj dých, tlkot srdca. Nemusíte teraz svoj dých už nejako ovládať, len ho vnímajte, aký je teraz po natiahnutí, po rozcvičení, posilnení, balansovaní. Tak, kľudne tu zostaňte ležať 5-10 minút. Šavasana je asi najobľúbenejšia pozícia, tak ju nikdy nevynechajte, ale naozaj si ju užite. Ja sa ale s vami už rozlúčim, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste strávili túto polhodinku so mnou a že ste mi venovali čas a energiu. Želám vám ešte pekný deň. Namaste. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na odoberať, aby ste nezmeškali ďalšie jogové zostavy.